Takže ja, Michaela Kráľovičová, som podnikateľka, venujem sa zahraničnému obchodu, logistike a som aj súčasťou nadácie United Philanthropy a iniciatívy Klub 30, kde rozvíjame talenty mladých ľudí. Súčasťou nadácie aj iniciatívy Klub 30 som kvôli tomu, že som sa spoznala s mojím mentorom, Vladimírom Ortom, ktorý je zakladateľom nadácie United Philanthropy. Dal mi možnosť rozvíjať môj talent, nakopol ma aj v podnikaní a to isté by som chcela robiť aj ja pre mladých ľudí, pri ktorých vidím, že sa snažia a majú naviac ako to, čo im ponúkajú v súčasnosti školy a pracovné pozície na trhu. Čiže je to aj osobného charakteru a je to aj o tom, že by sme mali robiť dobre pre spoločnosť. Už na základnej škole som sa zaujímala o obchod, preto som si vybrala štúdium na obchodnej akadémii. Vedela som, že chcem pôsobiť v zahraničnom obchode. To zase smerovalo moje cesty na Ekonomickú univerzitu v Bratislave, kde som študovala zahraničný obchod. Postupne ma to zavialo do Ázie, ale ešte keď som končila štúdium, tak som nevedela presne, čo chcem robiť. Vedela som skôr, že čo nechcem robiť, a to bola práca v korporáte. Na začiatku som sa videla na to, že budem 10-15 rokov pracovať pre niekoho, získavať skúsenosti, ale vedela som, že jedného dňa by som chcela podnikať, ale skôr som si to predstavovala tak, že po 40-ke, keď už budem mať skúsenosti, lebo niekto mi to niekedy možno, keď som mala 10 rokov, povedal, že toto je taký ten štandardný spôsob. No a tým, že som mala možnosť stretnúť sa s inšpiratívnymi ľuďmi v mojom okolí, tak som začala vnímať veci tak, že možno tá klasická cesta, ktorá sa ľuďom ponúka, nie je to, ako to byť musí, a že niektoré veci sa dajú preskočiť, keď počúvame ľudí, ktorí sú šikovnejší, respektíve majú už tie skúsenosti z reálnej praxe, najmä ak sú teda ochotní ich zdieľať s ďalšími. No a dostala som sa vlastne k podnikaniu tým, že som bola do určitej miery nespokojná s možnosťami, ktoré som mala, a hľadala som ďalšie. Mala som veľmi dobrú ponuku od jednej firmy, kde by som mohla byť exportným manažérom, avšak môj mentor ma odhovoril, že nie je to pre mňa, pretože po 2-3 rokoch by ma to prestalo baviť a že musím makať na tom, aby som mala niečo svoje a rozvíjať sa. A vlastne tým začalo všetko, čo ďalej pokračuje, a som veľmi rada, že som sa vydala takouto cestou. Ťažké zmeniť spôsob uvažovania nebolo, pretože pokiaľ je ešte človek mladý, a myslím si, že ľudia, ktorí ešte nemajú záväzky, tak je veľká škoda, ak sa naháňajú za nejakými finančnými benefitmi okamžite v živote, bez toho, aby to bolo založené na nejakých reálnych veciach. Čo mne imponovalo je, že môžem vytvárať alebo spolu vytvárať niečo vlastné, a tým, že ma nič neviazalo, tak bolo relatívne jednoduché začať riešiť niečo iné. Ale určite by som to bez tej podpory morálnej alebo odbornej zvládala buď za tých 10 rokov, ako som si to pôvodne povedala, respektíve možno by to ani nevyšlo, pretože veľa vecí je takých, že musí sa človek pýtať a nasávať, a keď je možnosť získať informácie, ktoré sú už založené na nejakých praktických veciach od niekoho, kto si to odžil, tak vie to človeku ušetriť desiatky rokov. A je určite dobre nechať si poradiť niekým, kto má skúsenosti. Pre mňa to bol jednoduchý krok, pretože som mala možnosť načerpávať informácie od osôb, respektíve od osoby, ktorej som dôverovala, a videla som za ňou výsledky. Je iné, keď vám niekto povie niečo na ulici, lebo to povedal niekto, a keď to niekto môže doložiť reálnymi výsledkami.
dokážu nám to vysvetliť. A tým, že som počas štúdia bola aj doktorantom, kde som sa snažila aj vzdelávať študentov už na vysokej škole, kde som prednášala na ekonomickej, tak mi bolo ľúto, že som videla, že tá kvalita vzdelávania klesá každým rokom. Nielen akože vzdelávania, tam sa to dá, keby boli pedagógovia snaživejší, ale aj študenti, akože tí, ktorí vstupujú do procesu, sú čím ďalej tým pasívnejší a problém je, že je málo tých, ktorí chcú niečo dokázať. A keď aj chcú niečo dokázať a chcú zostať na Slovensku, tak je málo príležitostí. Čiže mali by sme im ponúkať príležitosti, aby sa mohli rozvíjať, prísť na to, v čom sú dobrí a aby dosiahli to, že budú spokojní so svojím životom a aby aj prispeli k tomu, že sa bude budovať spoločnosť tým spôsobom, že ľudia budú šťastní, budú rozmýšľať kriticky hlavne a snažiť sa nie len pre seba, ale vytvárať možnosti aj pre ďalších. Už rodičia ma viedli k tomu, aby som bola k ľuďom taká, aká by som chcela, aby sa správali oni ku mne, čiže som sa snažila byť dobrá, pomáhať, ale na začiatku to bolo nemateriálne, čiže napríklad na základnej a strednej škole som dobrovoľne doučovala spolužiakov, ktorým napríklad nešla angličtina, a robilo ma to šťastnou, lebo som videla, že sa im darí, ale teraz už keď človek funguje a darí sa mu do určitej miery aj tak, že má viac ako potrebuje, tak si myslím, že je priestor aj na pomoc inými spôsobmi. Čo sa týka klubu 30, tak tam sa snažíme pomáhať takým spôsobom, akým nám napríklad pomohli naši mentori alebo náš mentor a rozvíjať ich potenciál. Verím, že všetci sa snažíme aj v našich firmách rozvíjať zamestnancov, ktorí ukážu, že majú naviac a chcú počúvať. Nie je to len o tom, že ako sa robí efektívnejšie práca, ale snažíme sa im aj radiť, čo sa týka životných otázok, samozrejme, ak za nami prídu. Mňa veľmi teší, keď si niektorí z našich spolupracovníkov alebo zo zamestnancov nekúpi ojazdené Audi alebo BMW, keď nemá ani vlastný byt a môže tieto peniaze postupne investovať a použiť ich na zabezpeku svojho prvého bytu. Malého, nemusí si kúpiť trojizbák. Čiže je to aj o tom učení ľudí rozmýšľať efektívnejšie a dosiahnuť ako keby nejakú nezávislosť v živote a nie ísť podľa tých zaužívaných chodníčkov, ktoré im povedala ich babka alebo rodičia, ktorí napríklad finančné vzdelávanie nemali nejak podchytené. Čiže je to na tej osobnej rovine, ale je to aj v tom, že snažíme sa vlastne vydávať knižky, darovať ich univerzitám, podporovať aj ďalšie projekty, či už finančne, alebo vlastne len vzdelávaním a pomáhaním seba rozvoju. V čase, keď som končila vysokú školu ako doktorantka, mala som 26 rokov a bola som na križovatke, čo chcem v živote dokázať, čo chcem robiť. A v tomto období sa človek hľadá. Po univerzite ma môj bývalý školiteľ, pán profesor, predstavil môjmu mentorovi a začali sme sa rozprávať a to, čo som ja považovala za možné o niekoľko rokov neskôr, sa mi začalo javiť ako niečo, čo sa dá dokázať v relatívne krátkom horizonte. Nie akože za krátky čas, ale že netreba posúvať ten čas, že kedy sa do niečoho pustím, len preto, že to bolo nejako zaužívané, alebo že som si myslela, že sa to skorej nedá. Na začiatku som si neverila, lebo som si myslela, že človek potrebuje roky skúseností, kým sa do niečoho poriadne pustí a pôjde s kožou na trh. A tie naše spoločné debaty viedli k tomu, že som sa prestala báť. Prestala som sa báť skúšať nové veci, začala som byť otvorenejšia veciam, ktoré sa ponúkali v okolí, či už to boli nové vnemy, myšlienky alebo postupy.
Ja som veľmi tvrdohlavý človek, čiže veľakrát som na začiatku povedala, že absolútne nie, tak toto nepôjde, ale našťastie mám tu v sebe aj to, že si to potom rozmyslím a keď po pár dňoch prídem na to, že asi tá ďalej cesta vedie, tak som ochotná si povedať, že áno. No a čo bolo také kľúčové, bolo to, že tiež som bola v tom, že najskôr pracuj, kúp si byt, potom môžeš začať podnikať a to by bola veľmi dlhá cesta, boli by to premárnené roky, lebo ja som vždycky mala aj problém s autoritami, čiže musela by som fungovať na seba z dlhodobého hľadiska. No a vtedy si pamätám stretnutie s mojím mentorom, keď som bola vlastne u ňoho v budove, kde býval a ešte som vtedy bola v podnajme a som si myslela, že byt si kúpim tak za 10 rokov. No a on mi hovoril, že Michaela, neboj sa, musíš začať rozvíjať ten svoj potenciál, si zrodený podnikateľ, tak poď do toho a budeš bývať takto, ani to nemusí tak dlho trvať. No v súčasnosti podnikám už niekoľko rokov, aj ten byt už prišiel, čiže ukázalo sa, že keď počúvame skúsenejších a sme ochotní tvrdo na sebe pracovať, tak tie výsledky prídu a výsledky prichádzajú áno, na základe tej tvrdej práce, ale aj na základe toho ako keby tých vstupov, ktoré má človek možnosť násať okolo a treba počúvať ľudí, ktorí už niečo dokázali a ak sú ochotní zdieľať tie skúsenosti ďalej.